poviem tak úplne škaredo, tak obchod a výroba sú väčšiny nepriatelia, pretože málo kedy sa stáva, že to je vyslovene v jednej línii. Bude veľa toho vo výrobe, alebo zasa na obchode. To znamená, že častokrát sú tam doťahovania. Ono naozaj, komunikácia býva nastavená nejakým spôsobom, vždy je čo zlepšovať. Nejakým spôsobom tá komunikácia vo firmách, kde napríklad aj ja mám skúsenosť, tak fungovala. Skôr je to o tom, že potom, keď ideme do tých detailov, do tých naozaj podrobných informácií, ktoré napríklad tá výroba má mať, ktoré má dostať od obchodu, tam už to potom pokulháva. Co předávání viny potom z jedné strany na druhou? Za to můžou oni, ne, za to můžou oni. A jak v tu chvíli vy to řešíte? Treba nastaviť proces, ktorý to vyrieši, ale to zasa je veľmi nádlho. Najprv treba s tými ľuďmi si sadnúť a veľakrát to je o tom, že vykomunikovať tie veci medzi nimi, pretože to sú častokrát veci, ktoré narastajú počas kľudne aj rokov a to už potom prechádza do takých hlbokých nezhod medzi tými oddeleniami, že to naozaj býva problém. Máte, Dušane, i zkušenost s tím, kdy výroba nestíhala. Skutečně jejich kapacity nebyly naplněny, ale byly přes. A přesto majitelé nebo top manažeři ve firmách nutili, ať dál se vyrábí, že se musí odbavovat dodávky, že už to není just in time, ale že už jsou dávno po termínech a všechno musí frčet, co nejrychleji to půjde. Tak áno, stáva sa to. Tu je potom otázka, že čo je to plná kapacita, pretože ľudia majú tendenciu tvrdiť vždy, že idú naplno, že idú na plné obrátky, že kapacita je proste na 100% a častokrát to tak nie je. To znamená, že lebo ľudia sa častokrát sťažujú naozaj na to, že sú extrémne vyťažení a troška im zmeníte systém a môže to byť lepšie. Alebo aj horšie, hej, keď človek netrafí. To znamená, že tu na problémy naozaj častokrát vznikajú. Když jde do tuhého, podcast z firemního Urgentu.